Ja budem k tomu robiť tlačovú konferenciu. Prečo sa mňa pýtate na nejaké podanie, ktoré som ja nepodal? My sme nepodávali žiadne podanie na políciu. Povedal, že tam nevidel dôvod na trestné stíhanie v tej veci. Ale vy ste už videli všetko? O čom teraz rozprávate, neviem. Vyjadrenie hovorkne Krajskej prokuratúry. Že Počúvajte, pán redaktor. Existuje ministerstvo zahraničných vecí Veľkej Británie. Poďme na to ako v prvej A, ak dovolíte. Dobre? Existuje ministerstvo zahraničných vecí Veľkej Británie alebo nie? Existuje. Existuje spoločnosť, ktorá sa volá Zink? Existuje. Existuje dohoda medzi ministerstvom zahraničných vecí Veľkej Británie a touto spoločnosťou Zink? Existuje. Aký bol objem? 10 miliónov. Koho sa toto týkalo? Viacerých štátov v Strednej Európe, vrátane Slovenska. A za čo? Že mali vyhľadávať influencérov, ktorí budú ovplyvňovať voľby v roku 2023 na Slovensku. My sme nenapadli tento skutok na polícii ani na prokuratúre. My sme zaviedli krátko na to v trestnom zákone novelizáciou novú skutkovú podstatu. No ale toľko by ste mohli vedieť, že existuje zákaz retroaktivity trestného práva, že nemôžete dať trestný čin do trestného zákona v júni v roku 2025 a stíhať s týmto trestným činom skutok, ktorý sa stal v januári 25. Mňa sa nepýtajte na nejaké podanie na políciu, mňa to vôbec netrápi. Ja ani nechápem, čo vlastne polícia posudzovala. Žiadny trestný čin vtedy neexistoval. V trestnom zákone nebol žiadny trestný čin, žiadna skutková podstata, ktorá by sa dala nalepiť na tento príbeh. My sme netvrdili, že to je trestný čin. My tvrdíme, že tu bolo zasahovanie cudzieho štátu Veľkej Británie cez konkrétnu inštitúciu, ktorá sa volá Zink či ako, a ovplyvňovali voľby. To je celé.